Ikonický československý favorit vyrábali aj ako elektromobil v 90. rokoch. Auto predbehlo svoju dobu, no určené bolo len na export. Dvaja nadšenci veteránov unikátnu 30-ročnú Škodovku zohnali a doviezli na Slovensko. Zvonku vyzerá ako ikonický favorit, no tento model nazvaný Eltra poháňa jednosmerný elektromotor, ktorý je napájaný 14 trakčnými baterkami 6 V. Rozložené sú vpredu na miesto spaľovacieho motora, ale i vzadu v kufri. Ročník výroby je 1992. Vývoj pre elektromobily vtedy prakticky neexistoval, dobitie batériek trvalo až 14 hodín, auto mohlo ísť maximálne 80 km rýchlosťou. Dojazd 50-60 km. Takže nie až tak veľa. Česi autá na baterky vyvážali do Švajčiarska, jazdili tam na nich poštári, no veľký úspech zrejme nemali. Toto auto má najazdených len 411 km. Je to funkčné auto, ešte je tu cítiť vôňu nového auta. Vyrobili ich v období od roku 91 až do roku 94. V tomto prevedení Eltra asi nejakých 150 kusov. Dvaja nadšenci veteránov na ňo náhodne natrafili vo Švédsku. Je pojazné, ale museli by sme vymeniť batérie. Volty majú, ale už nemajú ampére, takže nám neroztočí motor. Zaujímavosťou tohto elektromobilu je pôvodná manuálna 4-stupňová prevodovka. Namiesto otáčkomeru a palivomeru má ampermeter a voltmeter. Na nabíjanie slúži predĺžovačka ukrytá vpredu pod kapotou. Napojí sa to do siete úplne jednoducho na klasický rozvod 220 V. Do auta sa ale dalo natankovať aj 5 litrov benzínu, ktorý slúžil iba na vykurovanie interiéru. Pojazdný exemplár majú v múzeu v Mladej Boleslavi. Aj tento kúsok by jeho majitelia radi zachovali ako výstavný exponát. By bolo škoda asi na tom jazdiť. Myslím, že to auto by malo byť zachované v originálnom stave, ako je. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.